je mi veľmi podobný. Dokonca by som povedal, že je v niektorých veciach rovnaký. Hlavne mi je to jedno, veľa párky, klobáza. Podľa mňa má krízu 30-tníkov. To znamená, že detstvo nejakým spôsobom odišlo a tá dospelosť ešte neprišla. Make some noise and clap your hands. Je to pohodne. Nepoďme. Tiež zažívam krízu stredného veku. Vyjadrovanie mám veľmi podobné. Ale moje máme to nehovorte. Cena, keď som rozmároval celý bufet, každý sme vedeli, že to musíme proste dať na jeden raz. Tých rekvizit nebolo, že aby sme opakovali, neviem, 3-4 krát. Proste keď sa rozbije stôl, alebo vysype kvetináč, naspäť sa to tam už dávať ťažko, tak aby to bolo približne rovnako, keď sa tam každý sa zbije. Super. Výborne. Dáme si to ešte raz. Ja som mal stres jedine z toho, že proste, že buď niečo nepoviem, nejakú nadávku, alebo to rozmárovať som sa to nebal, ako to bolo v pohode. Ja sa volám Hiena, respektíve Milan Ondrík. Pozývam vás na film Tigra v meste už od 7. júna v našich kinách. Slovenský film v slovenských kinách. Nebuď hlúpa, začni chodiť so mnou. Tigre v meste, nový slovenský film s happy endom.